Volám sa Ondro Kandrajač a srdečne vás vítam pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu. Ten je venovaný inšpiratívnym ľuďom, ktorých som v živote stretol a ktorí boli pre mňa príjemným prekvapením tohto života. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný host. Je to páter Michal Nižnánsky. Oče, vítaj ďakujem. u nás. Ďakujem za pozvanie. Pozdravujem aj ja teba, aj všetkých, ktorí to sledujú alebo počúvajú. Hmm. Možno by bolo vhodné povedať, prečo si hosťom môjho podcastu. My sme sa stretli minulého roku, v roku 2021 pri návšteve Svetého Otca Františka. E, jeden z koncertov, ktorý sme mali vlastne mm -hmm. na túto významnú počasť realizovaný, bol aj v Šaštíne. A tam som mal tú možnosť prenocovať u vás vo vašom kláštore Pavlínov pri Bazilike bolestnej Pany Márie. A na druhý deň sme sa stretli. Takže stretli sme sa. Pre mňa to bolo takisto veľmi inšpiratívne, obohacujúce stretnutie. Samozrejme celá tá atmosféra svätého otca Františka to okolo, čo sa dialo, tak silno na mňa vplývalo. Ale popravde... E, bolo to pre mňa naozaj veľmi také osobité stretnutie, takže ďakujem, že si prijal naše pozvanie. A poďme sa v tejto chvíli už zhovárať o tvojom živote, o tebe a o tom, akým prínosom si pre tento svet ako sa vidíš možno ty v súkolí celých mm. tých životných situácií. Takže sme radi, že si tu. Ďakujem. Ešte A poďme raz. hneď tak z hurta k tomu, prečo si sa ty rozhodol stať sa kňazom, reholníkom, prečo si sa rozhodol venovať mládeži, aká bola tvoja cesta predtým, než si sa stal tým, čím si teraz. Mm -hmm. Dobre. No ja som sa nerozhodol. <laughs> to je prvá vec. A lepšie povedané, dal som súhlas samozrejme. Ale to, čo robím, povolanie, ktoré mám, tak ono súvisí s niečím o mnoho väčším a o mnoho presahujúcejším. Ja, keď som bol názročný, bol som na Gimply v Trnave, alebo ešte predtým, tak nikdy v živote som nechcel byť farárom. Akože sem tam ma to napadlo, keď som bol decko, párkrát, a strašne som sa toho bál. Hovorím si, pane Bože, len aby som bol farár, veš, celý život sám a toto, nevedel som si to predstaviť. A ešte by som musel aj pred ľuďmi vystupovať a rozprávať kázne, to som si absolútne nevedel predstaviť. Takže keď ma tá myšlienka napadla ako dieťa, asi dvakrát na strednej škole, tak som ho hneď zahnal, lebo som to bral ako Čiernu moru. A strednú školu si študoval, kde? V Trnave. V Trnave. V gymnáziu, hm? hej. Rodákom si takisto z Trnavy? Áno, áno, áno. Tak som to tak som to akože vždy tak ako odohnal, a on to tak odišlo, potom som išiel na výšku, takže som absolútne neplánoval byť e, kniazom vôbec. Chcel som sa samozrejme oženiť, tak akože každý. A študoval si na vysokej škole, ktorý odbor? Uh, odbor to bola sociálna práca na, na Komenského v 99. Či, práca s ľuďmi už vtedy. Áno, a tam vlastne bol potom smer... Uh, po treťom ročníku sme sa špecializovali, lebo každá tá sociálna práca, vtedy ich nebolo veľa na Slovensku, tak mala svoju špecializáciu, ja som mal psychoterapeutický smer. Takže v podstate to bolo ako podobné. No a práve po počas tej vysokej školy, tak tam sa mi stali rôzne, rôzne veci sa mi udiali v živote, pod vplyvom ktorých som uvidel, že je za tým niečo o mnoho väčšie a o mnoho silnejšie a to o mnoho väčšie a o mnoho silnejšie ma stále viac a viac priťahovalo a zmenilo celý môj život až tak, že som nakoniec nemohol povedať nie. Čo to bolo? Ak to nie je tajné? Nie je to tajné, je to Boh. Je to veličina, ktorá nás ďaleko presahuje a prevyšuje. Hmm. Uh, stretávaš ty Boha v svojom každodennom živote? Vidíš jeho pôsobenie, jeho, jeho obraz, jeho odraz toho všetkého, mm. čo sa deje? No, toto je dobrá otázka. Záľudná. <laughs> Musím povedať, že veľakrát som slabý a hluchý a nepočujúci, čiže, pretože som hriešnik, a veľakrát tie oči Nemám tak otvorené, aby som ho naozaj v tej chvíli uvidel. Hlavne v ľuďoch, ktorí sú mi napríklad nepríjemní, alebo ja neviem, lezú mi na nervy, tak viem, že uh, má, alebo teda Viem, že Boh je prítomný v každom a v každej chvíli. Je to tak máme naučené a v každej situácii a v každej ve veci a v každom človeku. No ale keď stretám niekoho, kto mi, mm, mi není úplne povoli, alebo teda mi leze na nervy, tak veľmi ťažko v tom momente vidím, že je prítomný v ňom Ježiš. Samozrejme, že potom ten boj sám za sebou vzvádzam a musím si to s ním vydiskutovať no a, a prosiť ho o milosť, aby som dokázal toho človeka prijať, milovať alebo odpustiť. A samozrejme, už vtedy komunikujem s Bohom. Ty sa prioritne venuješ mládeži, mladým ľuďom, respektíve je to jedna z tvojich nejakých činností, takých, mm. takých nosných, povedal by som. Ja stále počúvam z každej strany, že tá dnešná mládež, to už nie je to, čo bývalo, je úplne iná, jak bola tá, ktorá bola, povedzme, v inej generácii. Aká je, je, je táto mládež? Akí sú dnešní mladí ľudia? Uh, teraz neviem, že či Seneca alebo Cicero napísali pred zhruba 2000 rokmi. Jeden z nich písal svojmu priateľovi, z týchto veľkých mužov. A v tom liste, ktorý mu, ktorý mu písal, tak hovorí, že, vieš, tá dnešná mládež, to už nie je to, čo to bolo, keď by sme boli mladí. A to už nie je ono. Čiže ono je to v podstate stále to isté. Ja vnímam mladých ľudí ako... že každá doba má niečo iné, nejaké iné veci. Aj mladí prežívajú aj na základe vývoja, aj technológií, aj toho, ako sa svet posúva e, aj kultúrne, aj technicky, tak prežívajú nejaké iné veci, ale v podstate stále to je o tom istom. To znamená, že stále každý, či pred 2000 rokmi alebo teraz hľadá seba samého, má svoje túžby, sny, predstavy. Ehm... Aké sú také najväčšie nástrahy pre dnešného mladého človeka z tvojho pohľadu? Najväčšie nástrahy? Ja neviem. Fakt neviem, že čo sa tak hovorí, že mm, že napríklad sociálne siete, hej. Ale ja neviem, či to je najväčšia nástraha. Je to niečo, čo tu je. Je to niečo, čo ma dokáže doviesť až do závislosti. Ale zároveň je to niečo, čo mi dokáže pomôcť um, pomôcť uh, fungovať. Samozrejme, iné veci, ja si myslím, že asi nehľadal by som príčinu ani v sieťach, ani v nejakých látkach, ktoré môžu, alebo ja neviem, v diskotékach, alebo neviem v čom, v nejakých zábavach, ktoré môžu nejako vplývať na mladého človeka. Skôr by som hľadal príčinu v nedostatku lásky. Že najväčšia nástraha pre mladého človeka, nie ani samotnou nástrahou, ale je to, či lásku dostáva, alebo nie. Či je prijatý, alebo nie. Takže tam by som hľadal odpoveď. Ja keď som bol u vás, vo vašom kláštore, mm -hmm. mal som tú čest a tú možnosť vlastne tým, že sme prišli neskoro večer prenocovať vo vašom ráde Pavlínov, tak na mňa celý ten kláštorný komplex spôsobil tak na jednej strane vznešenie, a možno aj tak trochu pochmúrne, pretože predsa len obrovské chodby, obrovské hrubé steny a, a vysoké múry a, a všetko to naokolo. Aký je život pre mladého človeka v komunite Pavlínov, v komunite Reholníkov? Je to povedzme svet, ktorý je, ktorý je iba taký asketický, smutný, kde sa, kde sa človek nevie zabávať, kde je vždy sústredený v modlitbe, alebo je to úplne bežný, prirodzený život, taký, aký ho poznáme možno aj za tými kláštornými múrmi? Ja by som povedal, že to je aj aj. To znamená, že náš život je špecifický, lebo to povolanie je, je špecifické. Je to štandard, ktorý by sme našli v nejakej rodine. Že teraz pravidelné modlitby a, a neviem, bohoslúžba, liturgia a tak ďalej. Že kto, neviem si predstaviť, že nejaká rodina teraz ráno vstáva modlia sa, majú meditáciu. Možno niektorí áno, ale tak. tak je, to, je to určite iný štýl života. Ale ja musím povedať, že naozaj to miesto, ktoré, ktoré som dostal, ktoré mi bolo dané z, z hora, tak to je presne to miesto, ktoré mi vyhovuje. Že našiel som tu aj možnosť pre modlitbu pre seba. Samozrejme, že ten čas si musím strážiť, lebo som tiež človek, ktorý lenivý sa modlí. A, a aby byť taký disciplinovaný a tak ďalej, čiže s týmto mám problém, to je fakt, ale z sa strany tú možnosť tam mám a zároveň ja mám pocit, že žijem jeden nelenže plnohodnotný život, ale veľmi vzrušujúci, to znamená, že stále sa niečo deje, stále mám okolo seba rôznych ľudí, nielen mladých, ale aj detí, starších, akože je to také podľa mňa veľmi, veľmi dynamické, Vnímam, že, že žijeme dynamický život, ale zároveň, aby som ho dokázal žiť, tak potrebujem byť aj statický. To znamená, že nájde si čas pre seba, samé, lebo keď ho nenachádzam, tak potom ma tá dynamika pohľcuje, hej, že ma vyčerpáva. No. Tak ty máš tú výhodu, že sa zamkneš do svojej izby, miestnosti a... Tak my hovoríme východnením, máš svetý pokoj. No tak v podstate áno, ale, ale v tej izbe trávim strašne málo času, takže áno. Kto je zakladateľom rádu Pavlínov? To napríklad neviem. Uh -huh. Zakladateľ je Eusebius. To, to bol svetec, tisíc... ktorý žil niekedy... 13. storočie. Uh -huh. A čím bol výnimočný, čím bol špecifický, prečo práve on založil ten rád? Mm, tak mal víziu, bol, on pochádzal ináč, teda neviem, či pochádzal, ale pôsobil vo Strihome, vulkanom Nikom A Mal skúsenosť e, pustovníkov e, v tých lesoch, okolo, v tom pohorí Pilíš, ktoré je blízko našich hraníc, južných. A mal takú víziu, že videl také ohníky rozprchnuté po lese a zrazu sa mu tie ohníky spájali a vytvorili ten obrovský oheň tak on pochopil, že tých chlapov, ktorí v tých lesoch žijú, že ich má dať dokopy. No a, a vytvorí sa jeden obrovský oheň. A čo, bolo teda na ňom, čo je na ňom zaujímavé, aj to až také nepochopiteľné, on vlastne dal dokopy pustovníkov a sám sa rozhodol tak žiť, že tam zrejkol sa nejakej časti svojho majetku, z druhej kúpili nejaký pozemok, vytvorili kláštor. A, čiže začal žiť spoločne ako komunita, ale v podstate žili ako komunita pustovníkov. No len on spravil takú divnú vec, lebo väčšinou tí, tí pustovníci, tak ako ich poznáme, napríklad Kartuziani alebo Kamalduli, ktorí ešte fungujú doteraz, alebo aj trapisti svojím spôsobom, ale hlavne za Kartuziani, tak uh, oni naozaj žijú pustovnícky 1000 rokov alebo 900 rokov, stále žijú takisto, hej, oddelení od sveta, venujú sa modlitbe a práci. A žijú teda v komunite. Mlčia, iba sem tam sa rozpráva a tak ďalej. No, a naši boli vlastne takíto, len on okrem tohto im tam napísal a čo je vlastne to je to nepochopiteľné pre mňa, ale som za to strašne vďačný, lebo pustovník asi by som bol veľmi zlý, <lýdňujem> tak to by som asi fakt nezvládol. Tak on tam napísal, že máme byť otvorení na znaky času. Čiže preto aj ten náš život je taký dynamický, lebo on tým pustovníkom napísal, že majú byť otvorené na znaky času a tí chudiaci, ktorí sa celý život modlili, tak potom podľa svojho zakladateľa začali sa otvárať a preto začali prichádzať ľudia a museli sa hľadať spôsoby, ako sa im venovať, ako im pomôcť a zakladali školy a pracovali s chudobným a neviem, s kým všetkým možným, čiže, čiže preto teraz robíme všetko možné. Hm. Ja keď som ťa prvýkrát chcel do môjho podcastu, tak uh, si mi vravel, že v tom termíne nemôžeš, pretože si cestoval, ak sa nemýlim, do Ríma alebo do Talianska mm -hmm. na svetorečenie Svetca, ktorého mm -hmm. meno som už zabudol, ale mm -hmm. viem, že ma zaujal ten jeho príbeh, život, kým, že je to taký novodobý svetec. Mm -hmm. Tak kto to bol? Bol to Karol Fukolt. Tvoj obľúbený svetec. Aspoň si mi to tak nejak interpretoval, že, že jeden, ano. z takých tých tvojich ja, obľúbených. On... No teraz ho tu vlastne nemám. <coughs> Väčšinou mi to vykúka z telefónu, teraz som si ho tam nedal. No, mm, hej, on zomrel v 1916. Čiže prelom 19. 20. storočie. A považujem ho za takého človeka, ktorý veľmi ovplyvnil môj život, práve pre, tej keď som bol na výške. A keď sa udelili tie, tie rôzne veci, a teraz som tomu nechápal, lebo však som bol mladý človek, ktorý naozaj nejako extra sa... Mal som partiu a ruženecne sme sa tam nemodlili, čiže robili sme všetko... ohne to boli. No, <laughs> nie, skôr kluby a... a... A hudba, a koncerty a tieto veci a prebývanie spolu vonku po nociach. Čiže ruženci sme sa nemodlili ani nič iné. Ale v tom období, vlastne, keď, keď, keď som naozaj prežil, no musím byť, že lásku Boha, ktorý tak vstúpil veľmi silne do môjho života a dal môjmu životu zmysel. Akože to bolo veľmi silné pre mňa. A či bol a tak, teda výjimočný ten jeho príbeh? No a to chcem povedať, že ja som v tom období vlastne sa dostal k jednej knihe, ktorá nepriamo bola o ňom. No to by teraz bolo nadlho, teda to, to nie je podstatné o tej knižke, ale teda nepriamo to bolo o ňom. Čiže ja som začal pátriť, lebo ma to začalo fascinovať ten jeho život. A bol mi v, aj v tom období veľmi blízky. To znamená, že on bol umelec. No, umelec. Nebol umelec, ale teda bol... Um, Predtým bol vojakom, čiže žil taký ako veľmi hektický a vojenský a taký buržujský život, bol z šlachtickej rodiny, z takej bohatej bohaté rodiny. Takže žil taký život naozaj veľmi, veľmi taký aj bez Boha. On vlastne tvrdil, že v nejakých 15 rokoch alebo v 14, že už stratil Boha, že Boh neexistuje, že to nie je možné a stratil rodičov, čiže určite ho to veľmi ovplyvňovalo, vychovala ho babka s detkom. No a keď sa dostal teda do toho vojska, tak on tým, že nemal disciplínu a tým, že teda sa hodne opíjal a neviem, čo všetko možné robil a, a nežil disciplínne, tak oni ho tam len tolerovali kvôli tomu jeho pôvodu, asi peniazom, ktoré mali. No ale už to tak vyvrcholilo, že vlastne ho chceli odtiaľ vyhodiť, on tam mal rôzne aféry. No on vtedy videl, že tiež musí svoj život niekde posunúť a pôsobil v Alžírsku na severe Afriky. No a vedľa bolo Maroko. A Maroko bola absolútne v tom čase neprebádaná oblasť. Um, a bol, kresťanom tam bol vstup zakázaný, možno Európanom, ako to bolo pod trestom smrti. Čiže jediní, kto tam mohli ísť, no asi boli moslimi, alebo potom potulní Židia. No on vlastne sa rozhodol, že kartograficky zmapuje Maroko. Tak uh, podnikol preto všetko možné, schudol, pridal sa k tým potulným židom, vydával sa za žida. No a naozaj sa mu podarilo to Markus prejsť s tými potulnými židmi, obchodníkmi, zmapovať. A vlastne ten život aj beduínov, moslimov, taký jednoduchý ale aj ten život tých veriacich židov, ktorí žili v totálnej chudobe, ale naozaj dokázali byť vďační za každý deň, za každú vec, ktorú mali, tak ten sa ho strašne dotkol. A vlastne paradoxne moslimy a židia ho priviedli k hlbšiemu zamysleniu sa nad sebou a keď sa vrátil do Paríža, tak myslím, že v Notre Dame prežil naozaj obrátenie, že na novo našiel vieru a už to, už to potom išlo a on nakoniec skončil aj na tej púšti, kvázi ako taký pustovník, ale on žil stále medzi ľuďmi, bol veľmi chudobný. A čím je pre mňa inšpiratívne tým, že bol bratom pre všetkých. To znamená, že žil medzi moslimami, tými beduínmi ako brat. Bez tak, rozdielu. Bez, rozdielu. bez no. vyvyšovania, povyšovania, no. bez Hej. etnickej nejakej príslušnosti, Presne. bral človeka takého, aký je. Presne. Ty sa naozaj venuješ a, a kus svojho života si zasvetil aj práci s mládežou. E, aké všelijaké kreatívne formy tej spolupráce vymýšľaš v rámci toho, ako, ako tých mladých ľudí nejak uchopiť a nejak, nejak ich niekam priviesť, aby mali ten pocit, že niekam patria? OK, no ja, myslím si, že najkreatívnejšia naj forma alebo teda najpodstatnejšia forma je to, aby sa cítili prijatí. A cíti sa dnešná mládež častokrát neprijatá? Máš také skúsenosti? ja myslím, že áno. Ale to, je, to nie je vec len mladých. To je, to je vec tiež detí, starých. Akože ľudia hľadajú prijatie. Takisto ja som ho hľadal, hľadám. je to niečo, čo je v nás. A keď, keď je vytvorený priestor, kde, kde to je nastavené tak, že sa môže cítiť prijatý, tak vtedy sa dá aj o mnoho lepšie pracovať s mladým človekom, aj, aj vôbec s deťmi, lebo prídu za tebou. Je im s tebou dobre, tebe s nimi, čiže vtedy je priestor na to, aby sa dalo niečo robiť. Samozrejme, že treba vymýšľať rôzne formy, ak teraz sme mali tú chatu s animátormi, tak tiež som to vnímal tak pred niekoľkými rokmi, že moc sa im na tie chaty nechcelo chodiť. Lebo sme robili takú klasiku, že išli sme, ja neviem, a to bola ako odmena pre tých animátorov, čo nám pomáhali na prímeskom tábore pre deti, tak sme chodili, ja neviem, do tatier a, a videl som, že moc ich tam nechodí, hej, že nejakých 10, 12, 13, že, že už ich to nejako moc nefascinuje, napríklad Tatry. A pre mňa Tatry bola, ako keď som bol v detsko topka, že wow, že keby nás zobral Farrar. Presne, keby nás <laughs> Farrar <laughs> zobral do Tatier, tak mi odpadnú uši. No len teraz to už tak nefungovalo. Tak si hovorím, že možno je, chyba vo mne, že v tom, že málo hľadám cestu nejakú novú. Hej, že... Bo jedna vec je prijatie, to je základ. Lebo keď, keď nevytvoriš nevytvoríš prostredie prijatia, že naozaj ich príjmeš takých, akých sú, hej, v slobode, no tak nebudú s tebou. No len potom, ono sa v prijatie samozrejme nestačí, lebo potom treba hľadať cestu, aj pápež František to stále hovorí, že máme snívať a máme rozvíjať svoje túžby. Tak si hovorím, že asi chyba fakt vo mne. Na Pa, práve pápež e, po synode o mladých povedal, že veľmi častokrát dospelí robia e, asi jednu z najväčších chyb, že oni fakt mladých nepočúvajú. A ja keď som si to prečítal, tak si hovorím, že to je veľakrát o mne. Že to nie je o nejakom imaginárnom dospelom človeku, že v prvom rade som to ja, že ich fakt veľakrát nepočúvam. Že ja mám také zabehané svoje stereotypy a svoj spôsob myslenia, niečo, čo fungovalo pred nej, koľkými rokmi a myslím si, že to bude fungovať teraz, ale ono to tak nemusí fungovať. Čiže vlastne som sa začal zamýšľať aj pri tej chate, že či toto je naozaj cesta. No tak sme sa rozhodli ešte s mojimi priateľmi, ktorí mi v tom pomohli a ktorí som išli do týmu, že budeme robiť také zážitkové chaty, budeme hrať príbeh. Už to tretíkrát sme teraz robili a vlastne mladí sa stávajú súčasťou príbehu. Čiže no, ako, na ako, vyzerá taký príbeh? zrad nám. Mm, to, to oni sú rôzne. Teraz sme mali taký trošku mysteriózny. Dostaneš charakteristiku svojej postavy pred tým, než prídeš na chatu, na Messenger. Myslím, že to Na Messenger je dobrá poznámka. Na Messenger a dostaneš svoj popis. To znamená, že vieš to len ty. Máš nejaké veci, ktoré môžeš prezradiť, máš nejaké veci, ktoré nemôžeš prezradiť o svojej postave. A každý pozná len časť toho príbehu. No a pointa je v tom, že musia rozlušiť ten príbeh. Hej, že by väčšinou to je nejaká taká kvázi záhada, lebo teraz sme boli v 19. storočí a bola to dedina, pri ktorej umierali deti. Bola tam vysoká úmrtnosť. Len problém bol taký, že tá dedina bola obohnaná takou zónou, hranicou a za tou hranicou sa nachádzali temné sily. A bola podpísaná dohoda medzi dedinčanmi a tými temnými silami že sa budú navzájom rešpektovať, že temné sily im nebudú ubližovať, pokiaľ nebudú prekračovať hranicu a pokiaľ nebudú nosiť nič červené. Čiže to bola taká dohoda, preto im tie deti umierali, lebo nemohli ísť do lesa a cez les prejsť do mesta a zobrať si lieky, lebo tam boli temné sily. Takže o tomto bol ten príbeh, oni mali vlastne na to prísť, ako to tam vlastne naozaj s tou dedinou je že čo sa tam naozaj deje. Boli tam ešte nejaké zápletky. A ako to skončilo? E, ako rozuzlenie toho príbehu? No skončilo to tak, že... No pointa bola tá, oni dostávali aj rôzne teda indície, naši mladí, ktoré ich mali viesť k tomu, že mohli teda rozšifrovať ten príbeh. A väčšina indicií, napríklad dostali indiciu, že fotku Beatles, alebo dostali indiciu fotku Martina Luthera Kinga. Alebo fotku Johna Fitzgeralda Kennedyho. Alebo Marilyn Monroe. A potom dostávali fotky, teda nie fotky, ale napríklad papier, kde bol povolenie o prevoz mŕtvého tela toho a toho človeka, ktorý bol zabraždený v Čekagu v 1967. Alebo bola pitevná správa o nejakej zabraždenej niekom, ktorá zomrela v 1968. Hej. Čiže toto boli indície, ktoré sa stále točili okolo 60. rokov my sme boli v dedine z 19. storočia, preto aj mladí museli byť poobliekaní, prísť v takých kostýmoch z 19. storočia. Na tá bola tá, že ten, ktorý založil tú dedinu, ten pán, tak on v skutočnosti bol profesorom v Amerike v 60. rokoch. Na no a jemu zavraždili, myslím, manželku. Na Všetci tí, ktorí bývali, tí starejší, ktorí bývali v tej, v tej dedine, tak vlastne to boli ľudia, ktorí v 60. rokoch stratili svojich blízkych a preto, vymysleli, preto sa rozhodli, že vytvoria fiktívnu dedinu. Teda dedinu z 19. storočia. A deti, ktoré sa im narodia, tak vlastne budú hovoriť, že za hranicou sú temné sily a že tam chodia tí duchovia a oni sa aj za tých duchov prezliekali, aby ich strašili aby nikdy vlastne neišli do mesta, aby nezistili, že vlastne žijú v 21. storočí. Lebo ich takto chceli uchrániť od um, zla, ktoré je v živote, ale vlastne spôsobili ešte väčšie zlo, lebo um, ich život vlastne začal, ich budúcnosť začala aj tak zomierať. Keďže tam prichádzali rôzne choroby, a oni, oni sa neliečili, ja vidím tu naozaj veľké paralely so súčasným životom, samozrejme nie jednak jednej doslovne, ale, ale v rámci nejakej výpovede. E, podľa teba, čo je takým, takým našim momentálne najväčším neduhom tejto spoločnosti, nemyslím tým Slovensko, myslím tým spoločnosť univerzálnu? Pretože ja osobne mám niekedy pocit, že, že trochu sme sa ako keby pokazili tak, tak nejak navzájom. E, viacej možno nenávisti, viacej možno, možno frustrácie, naozaj aj, aj životné zlomy, ktoré prichádzajú v rámci dejín, v rámci nášho Slovenska. Ako to vidíš ty s nami, riešnikmi? Ešte, ja by som skôr, keď môžem, tak ani by som nepovedal, že čo je neduhom tejto doby. Alebo Ja ani neviem vlastne, čo je neduhom tejto doby. Ja môžem hovoriť iba o tom, čo je môjim neduhom. A určite tým, že som človekom tejto doby, tak aj cez mňa sa odzrkadľujú neduhy iných, ale samozrejme sú to moje vlastné. Čiže ja keď pozriem sám na seba bez nejakých zbytočných detajlov, tak naozaj môžem povedať, že mám mi veľakrát chýba láska určite. A taká naozaj schopnosť fakt, že počúvať druhého človeka, že mať záujem, skutočný záujem o neho. Mm, veľakrát bojujem s odpustením. Hej, že, a, a ono súvisí potom aj s, s, s mojim sebectvom. Hej, že veľakrát som sebecký, čiže zameraný len čisto na seba. Hej. A ja si myslím, že ono, tieto veci sa potom odrážajú aj no, vo svete. A ďalšia vec, čo je, to som si uvedomil teraz, keď som pil túto kávu, že podľa mňa jeden z, jedný z mojich neduchov je, že si neviem veľakrát vychutnať chávu. A myslím, že to je neduch tejto doby. Že... Ten môj problém asi majú aj mnohí. Že... Neviem si tak vychutnať život. Vie, že zastaviť sa, naozaj dať, dať si taký chill, a urobiť si chvíľu pre seba, aj sa tak vznútorniť. A naozaj si vychutnať ten moment, ktorý je. Pijem kávu, alebo sedím na záhrade, alebo ja neviem, rozprávam sa s priateľmi. Koľkokrát sa rozprávam s kamošmi a ja už rozmýšľam nad milión inými vecami. Ne? Alebo som na omši, v kostole, a to sa mi tiež stáva, že rozmýšľam nad všetkým možným. Ne? Že asi aj toto je môj taký veľký neduch. Možno, že aj neduch tejto doby, že neviem, či na danú chvíľu. Ty v rámci tvojho pôsobenia v pútnickom mieste v Šaštíne sa máš možnosť pravidelne stretávať s rôznymi komunitami, s mladými ľuďmi, s rodinami, ktoré prichádzajú medzi vás. Zažil si v poslednej dobe niečo, na čo nevieš zabudnúť, niečo, niečo také, čo ťa tak vnútorne inšpirovalo a možno naštartovalo a povzbudilo v tvojej, tvojej, tvojej činnosti a v tvojej práci? Akože, či som niekoho takého stretol alebo... Nejakú rodinu, vec, situáciu, príbeh, rodinu. niečo, čo, čo ti naozaj vlialo pocit takej hrdosti a, a zmyslu toho, čo mm -hmm. robíš? Vieš čo, nie. Nestretol som. Zaujímavé. No, lebo ja to berem tak, že fakt ako musím povedať, že každý deň niečo prináša. Ja som si to, vieš, na čom uvedomil. Poviem ti to na takom príklade. A naši mladí, medzi nimi aj náš zvukár, krese, tak, Náš zvukár, teda váš zvukár, ale aj náš, tak e, založím Instagram pred nejakým časom. No a ja som predtým sa tak akože drho zdráhal a tak, ale hovorím si, že mal by som svoj život niekde posunúť. Tak som dospel k tomu, že založím si Instagram. Teda, oni ma k tomu tak priviedli. No presne. Dobre, e, ale čo bolo teda na tom zaujímavé, na, na, na tom Instači, že ale keď už som ho mal teda založený, tak som sa pýtal, že ako to funguje, najprv som to nevedel to pochopiť, hej, že čo všetko, pripadalo mi to strašne akože zložité. No ale keď už som to teda pochopil, to viac menej, tak som pochopil jednu dôležitú vec, že ja tam ale potrebujem byť činný, lebo aby to mal nejaký zmysel. Že nielen, že si pozerám príbehy a storička ne nejakých ľudí, ale mm, pozerám si aj, teda aj, aj sám prispievam niečím. A hovorím si, že môj príspevok má byť niečo z môjho života, hej? že niečo, čím možno to niekoho osloví, možno to neosloví, keď dám niečo zo seba. Tak som na začal rozmýšľať a zistil som, že mal som takú šnúru, že skoro každý deň som dal nejaký príspevok. Ale ten príspevok sa týkal niečoho, čo sme reálne robili. Niečo či už s mladými, alebo s ľuďmi okolo mňa, alebo nejaká, nejaká činnosť, alebo ja neviem, zrazu mal som taký nedelný čil, sedel som vonku a nad mnou, nad mnou hlavou bola mačka, taká sa tam zjavila. Ne? Tak si hovorím, a to bude dobré selfiečko, <laughs> tak som <to> si si <laughs> spravil to selfie. A, a vlastne vďaka tomu Instaču som pochopil jednu vec, že z, zrazu som zistil, že každý deň mám niečo, čo je zaujímavé. To znamená, že každý deň je pre mňa inšpiratívny. Že keď, keď, fakt sa na to tak už pozrám, tak mne sa na, odpovedť na otázku, či som stretol nejak, nieko zaujímavého. Neviem ani konkrétne odpovedať, lebo ja stretám veľa inšpiratívnych a zaujímavých ľudí. Ja neviem, včera som mal deti v tom centre voľného času. Prišli, sú všetci inšpiratívni. Prišli tam rodiny, mali sme rozhovory. Predtým večer sme mali sobotu opekačku s mladými. Predtým sme mali nácvik našej kapely. Cvičili sme predtým divadlo na muzikál keď sa pozriem do každého dňa minulého týždňa, keď sa tam niečo dialo. Čiže na tú otázku je, že... No však to som už vlastne povedal. Tú ja, ja si pamätám uh, na takú, takú, jednu vetu, ktorá bola, ktorá vysiela na nástenke v základnej škole, kde učil môj otec. Mm -hmm. Už teda neviem, od koho je, ale vždy mi to tak nejak udrelo do očí a tam bol taký trošku možno budovateľský citát v tých 80 -tých rokoch, len život činný je naozaj životom. A trvalo mi veľmi dlho, kým som pochopil zmysel tejto vety. A to je asi to, čo robí človeka človekom, čo robí človeka naplneným. Ak, ak všetko, čo v živote robí, má zmysel a on ten zmysel v tom celom príbehu vidí. A toto je zjavne aj tvoj prípad. Mne nedá v závere taká moja... Otázočka, ktorá musí zaznieť v mojom podcaste, keďže ten môj podcast je spojený aj s hudbou, aj, mm. aj s, povedzme, s prežívaním hudobným, hudobného sveta. Ty a hudba. A teraz nemyslím povedzme len tú chrámovú alebo gospelovú, ale takú všeobecne. Počúvaš aj niečo iné? Môže počúvať reholník aj inú hudbu, ako je, ako je gospelová alebo chrámová? Tak gospelovú a chrámovú hudbu počúvam veľmi málo, takže nikdy, by to, nikdy mi to až tak nesedelo. Určitú časť gospelu, hej, a hlavne teda chválové veci, lebo súvisia s modlitbou a dobre sa mi pritom modli. Ale teda ja primárne počúvam úplne inú muziku. A, Čo to je? Prezrať. A keď som, bol, keď dieťa, tak akože som bol totálny fanúšik Queenu, ja som mal všetko napočúvané... Čítal som ten, ten ich príbeh, ako Queen bol pre mňa, tá, tá, tá muzika, ten, a ten taký poskladanie rok bol pre mňa veľmi zaujímavý, no a potom, potom neskôr, keď už som bol na strednej, na gimpli, na strednej škole, tak uh, som miloval undergroundovú muziku, to znamená punk uh, taký... Tak to uh, mi nejak nesedí k, k tomu celému rok. popisu. <laughs> my my sme mali kapelu, čiže hrávali sme taký klasický underground, také pospájane veci, niečo také jak... Uh, možno nie, že horký, že slíže, ale uh, tu a na tento štýl, taká kombinácia punku, ska, reggae, roku. Milujem reggae, úplne akože Boba Marleyho a spol. Mám, a, a čo teda mám teda veľmi rád, aj čo v poslednej dobe počúvam, mm, a že je to pre mňa také meditatívne, tak to je Coldplay určite, Imagine Dragons ale zároveň aj, napríklad teraz som mal také, takú fázu, pred dvomi týždňami som chorý na koronu, alebo tromi, tak som mal takú fázu na Stinga. Som sa vrátil k svojej starej láske, tak som počúval stingov, Stingové veci. Tak to bolo tiež také akože super. A môžeš to počúvať v kláštore, túto hudbu? A kde by som to mal počúvať? <rý> <rý> čo na to spolubratia? Či ti nebuchajú na stenu, že daj to trošku tiššie na... Coldplay. Ešte sa mi to no, ten, čo je vedľa mňa, tak ten ho tiež, tiež počúva Coldplay. Starého. <rý> je, hej, takže... Um, to máme také akože spoločné. Tak no. Mm, tak to som napríklad nečakal. Tvoja ďalšia rovina. Ja som napríklad sa vďaka Cranberries, ja som išiel na koncert Cranberries, keď som bol prvá, po prvom um, ročníku na výške do Polska. A ja som sa takou zvláštnou náhodou, potom sme ešte s kamarátom cestovali a šeli, ako sme jazdili a potom sme sa dostali do vlaku, tam sme zaspali, zistili sme, že to je ten cudzí vlak a zrazu ten vlak zastal v jednej zastávke a pozerám cez okno, že, že on, Myš, že čo to je, prečítaj to, a tam že A, a my sme zistili, že sme úplne v zlom vlaku, No, ale on hovorí, že jemu detko povedal, že to je také významné miesto, že akože kultúrne, ale aj cirkevné, že po, poďme sa pozrieť, čakaj, aj tak sme už v zlom vlaku, tak sme vystúpili. A vlastne Čenstochova, tam je veľký kláštor s hodou okolností Pavlínov, čo som vôbec nevedel. A ja som tam vtedy prišiel úplnou náhodou a potom som sa tam vrátil už druhýkrát po asi za nejakých 5 rokov, keď ma príjmali do Rehola. Tak bože, že cesty to sú naozaj... Také, ako, no, a vďaka Cranberries som sa tam vlastne dostal. Uh, Michal, ďakujem krásne aj, aj za ľudí, ktorým venuješ svoj čas, za tvoju službu, pretože takýchto ľudí presne potrebujeme ako si ty, ktorí robia tento svet lepším, hodnotnejším. Bolo mi veľkou cťou, že si prijal naše pozvanie. Možno na záver jedna nejaká tvoja taká veta, ktorú by si chcel v tejto chvíli adresovať všetkým, ktorí to sledovali a počúvali tento náš podcast. Tak ja ani ne, neviem, že čo by som vám ešte na záver prijal alebo povedal ale som rád, že teda ste s nami vytrvali a že ste počúvali a naozaj prajem vám, ale aj sebe aby sme boli otvorení pre lásku lebo to naozaj robí človeka šťastným a dáva mu to zmysel a ten jeho život je v tej taký naozaj plnohodnotný aby sme sa hlavne neznechucovali aj keď nám to nevychádza ale stále šlapali dopredu toto si prajem pre vás aj pre seba Ďakujem pekne za tieto slova. Mne nedá na záver, aspoň len tak utrškovite, keďže bazilika 7. Pany Márie v Šaštine je, je jedným z najznámejších putnických miest na Slovensku. Patronka Slovenska je 7. bolestná pana Mária. Tak tá pieseň, ak, ak zaznie na záver každej jednej Svetej omše počas tohto sviatku, vo mne vždy vyvoláva takú hrdosť a, a pocit niečo, že, že niekam patrím. Myslím si, že sa to tu hodí. Aj keď duchovnú piesen som, priznám sa, doteraz v podcastoch ešte nespieval nikdy. O Mária bolestivá, naša ochrana, slovenský náš národ volá, pros za nás Boha. Ty mať dobrotivá. Patronka ľutostivá, oroduj vždy za náš národ u svojho syna. No, nezahrál som to presne tak, ako to hrávajú na slovo vzatí organisti, ale to nie je podstatné v tejto chvíli, toto bolo zdanie úcty, niečo, čo nás presahuje, prevyšuje, to veličinu je Boh a celá myšlienka církvy je pre mňa neuveriteľne silná a inšpiratívna. Ne neveril by si aj pre mňa. <laughs> tak si to veľmi vážim. Našim dnešným hostom netradičného podcastu, OK podcastu bol Páter Michal a teraz to prečítame, by som sa nepomýlil, Nižnánsky. Tak, ďakujeme pekne za to, že ste nás sledovali a tešíme sa na skoré stretnutie pri sledovaní tých ďalších podcastov.